Faz masakr krás ručnými hrami. Vám pľach uniká, sebe stále nosím rád, no istý ten kokot domov pá. Ďalinou a pustí domov rád, pustí hrami, pľach uniká, sebe stále nosím rád, slnečný kokot a krásny domovláš. Ukáž ho. Koho? No však sú krajinu, nie? Ktorú? Kokot. Ty máš kokot? Ja mám kokot. Mám ukázať? Hej, ukáž. Neukážem ho. Zahábiš, lebo ja mám som impotent, vieš? Impotent? Impotent malinko Hej. tuto. Rožič svojou krásny domov chrám, pustými hrami mi v ďalke unikáš, daj mi nohu. Daj mu nohu. Sebe stále nosím brán. Nie, ja som to rozumie. Chcel si opatriť. Slnečný domov, krásny domov, pát. A mám byť? Mám byť sa? Vyleč to. Nebude sám byť. Ty to vyzleč, on to tiež vyzleče. No, nie. Uvidíme, koľko tu máš. Ja som nevidela. No. A vyleč to. No. Buď slušný, sluhaj. Švarný. Otataj mu iba koko do čelo. No. To si nevšimaj, lebo on robí disciplíny svoje, vieš? Ale ty musíš pôjsť čule. Súve.